Ahojte milí priatelia, vítajte opäť na mojom YouTube kanáli. Ak ste tu úplne noví, moje meno je Tina a dnes sa budeme venovať odpadkom. A nikdy som si nemyslela, že budem prevetrávať svoje odpadky na internete, ale ak ste si klikli na toto video, určite viete, o čo asi ide. V podstate vám dám recenzie na produkty, ktoré som spotrebovala a dám vám vedieť, či obstáli a či by som si ich kúpila opäť, či stáli za to a či by som ich odporúčala. Avšak, keďže som fanúšikom takého toho hashtagu, ktorý som založila veľmi, veľmi dávno, otvor nové, až keď sa ti minie, a teda rada spotrebujem produkty a následne otvorím až nové, preto som sa rozhodla do tohto formátu videa spomenúť produkty, ktoré nahradili alebo nahradia tie, ktoré som práve spotrebovala a či sú lepšie alebo nie. A čo môže byť tiež celkom užitočné. Pokúsim sa všetko, čo spomeniem, dať aj do popisku pod týmto videom, takže keby ste náhodou chceli niečo zistiť viac, tak si to potom čeknite, linky tam budú tiež. Poďme teda na to, ja tu mám dosť, veľa, dá sa povedať, primerane veľa produktov, ktoré som práve spotrebovala, a teda začnem postupne tak, ako by som možno niektoré použila najskôr starostlivosťou o pleť, a potom tu mám tiež pár produktov, ktoré sú zase pre starostlivosť o telo. Vlasy dnes nebudem riešiť, aj keď som spotrebovala niekoľko kúskov, ale o všetkých som hovorila vo svojom videu o starostlivosti o vlasy, takže aby som sa neopakovala, dnes to bude čisto iba skincare a bodycare. A teda vlasy si môžete čeknúť v tom videu, linknem vám ho sem do rožku hore. Začneme teda pekne po poriadku odličovaním. Produkt, ktorý som spotrebovala, je od značky Typology. Toto je ich 7 ingredient cleansing oil. Je to odličovací olej v takomto veľmi peknom estetickom balení. A ja som sa to teda objednávala z ich web stránky, inak sa k tým produktom nedostanete iba z ich web stránky. Ja som teda vyskúšala niekoľko z nich, takže niektoré z nich budú aj v tomto videu. Tento cleansing oil, alebo teda odličovací olej, bol veľmi, veľmi dobrý. Mne sa páčil, ľahučký, efektívny, možno nie až taký efektívny ako niektoré také tie korejské odličovacie oleje, ale myslím si, že bol výborný, nestojí až tak veľa peňazí, myslím si, že okolo 14-15 eur. A momentálne používam tento olejček, ktorý je od značky Yves Rocher. Ja som od Yves Rocher už dlho nič nemala, ale dostala som tip od jednej z vás, že tento olejček je veľmi fajn. A myslím si, že cenovo je tiež výhodnejší, trošičku ťažší ako tento, ale rovnako efektívny, jednoduchšie sa k nemu dostanete. Myslím, že dokonca je tam aj viac toho samotného. Yes! Je tam 150 ml, tu máme iba 100 ml, takže cenovo to vychádza lepšie, aj keď je trošku ťažší, rovnako efektívny. A teda, ako máte možnosť vidieť, už som sa prepracovala aj viac ako za polku. Takže ak by ste náhodou zháňali veľmi dobrý odličovací olejček, obidva sú neparfumované, veľmi také, že jednoduché v zložení, to by bol môj tip na odličovací olejček, lebo tento o mnoho jednoduchšie zloženiete. Yves Rocher, myslím si, že majú skoro akože v každom meste asi, alebo si to môžete objednať online, ale ja som si to kúpila v obchode. Poďme na čistenie. Spotrebovala som, teda nie iba ja, ale toto sme používali aj ja, aj môj priateľ. Je to od značky Youth to the People a je to ich Kale Green Tea Spinach Vitamins Superfood Cleanser. Ja som tento produkt použila, alebo teda vyskúšala v minulosti a najskôr sa mi až tak veľmi nepáčil. Však potom, keď sme ho mali doma, ja som ho najskôr venovala priateľovi, ale neskôr teda, keď sme ho mali doma a mala som ho na umývadle, začala som ho používať aj ja a veľmi sa mi zapáčil. Toto je taký jednoduchý refreshing cleanser, trošku vonia ako čo? Neviem to prirovnať. Tak sviežo, hej, sviežo vonia a veľmi efektívny, nepodráždi moju pleť, nevysušil moju pleť, takže ak by ste zháňali nejaký taký, že pekne vyzerajúci cleanser, ktorý si môžete položiť na umývadlo a teda jednoducho použiť pumpičkou. Tento sa mne osobne veľmi, veľmi páčil. Avšak môjim absolútne top cleanserom, ktorý momentálne používam a už pomaličky sa mi tiež míňa, je tento od značky The Inky List a je to ich Fulvic Acid Brightening Cleanser. Jedna z vás, a to mňa tiež už predtým napadlo, jedna z vás mi písala na Instagrame, že si kúpila tento cleanser a mala tento zrovna spotrebovaný, tak spravila takú vec, že si ho vlastne preliala do tejto pumpičky
Čo aj ja plánujem spraviť, ale musím si dokúpiť ďalšie balenie tohto cleansera, pretože za A je absolútne parádny, veľmi osviežujúci, nevoňavý, aj hydratujúci, podľa mňa top, čo sa cleanserov týka. Dobrá cena tam je, ale ten obal je taký trošku o ničom. Ja obyčajne musím nad takýmito vecami premýšľať dlhšie práve kvôli tomu, že potom vám ťažko budem recenzovať cleanser, ktorý nevyzerá tak, ako vyzerá pôvodne, ale keďže o tomto som už básnila strašne, strašne dlho, tak som si povedala, že teda to asi urobím a kúpim si teda druhý a dám ho do tohto obalu, pretože tento obal je super. Keď to máte na umývadle, nielenže to vyzerá pekne, ale teda aj ten pôvodný cleanser je super, ale tá jednoduchosť toho používania s pumpičkou je absolútny top. Čo týka cleansera, mám tu ešte jedného spotrebovanca a síce to je, akože ja som si odložila krabičku, ale toto je v podstate bezobalový produkt. Je to od značky Galinei a je to ich taký, že tuhý cleanser. Ja som už spotrebovala vlastne asi dokopy 5 týchto cleanserov, odkedy som ho objavila. Vždycky to mám doma, vždycky mi to vydrží tak zhruba pol roka. A toto je taký všestranný, jemný cleanser, tuhý cleanser, ktorý môžete používať na pleť, na telo, na intimné partie. Obsahuje probiotika, prebiotika, taktiež aj kyselinu mliečnu. A teda má neutrálne pH, čo je fantastické pre citlivú pokožku. Ako hovorím, ja ho mám vždy doma, je to tiež parádna vecička na cestovanie. Ináč, len tak mimochodom, ja viem, že už vám asi pílim uši s tým tento týždeň, hlavne teda na Instagrame, ale ten kódik, čo mám na Anemone Garden, kde majú aj značku Galinei, funguje už iba dnes. Takže ak by ste chceli využiť zľavu 10% na tomto e-shope, na čokoľvek na tomto e-shope, tak môžete použiť kód Tina Leto. Poďme sa pohnúť ďalej. A čo sa týka nejakej hydratácie, ak sledujete moje videá, veľmi dobre viete, že ja milujem kadejaké také, že hydratačné misty a esencie a podobné záležitosti. Moja pleť je suchá ako Sahara, takže tieto typy produktov mne osobne veľmi, veľmi vyhovujú. A spotrebovala som tento sprej od značky Skintegra. Toto je veľmi, veľmi fajn taký, že mist na pleť, ktorý obsahuje aj výťažky z aloe vera, teda aj ďalšie prírodné zložky, ktoré sú vynikajúce na hĺbkovú hydratáciu pleti. Myslím si, že v lete takéto sprejíky na pleť sú veľmi fajn, lebo tá aplikácia je veľmi, veľmi rýchla a jednoduchá. Tento sa mi páčil a určite by som ho odporúčala a tiež by som si ho určite aj zadovažila opäť. Avšak momentálne používam tento sprejík. Tento je od značky Claire's, je to korejská kozmetika. Máte možnosť vidieť, že už aj končím. A tento je ešte o niečo trošičku lepší. Podľa mňa krásne vyživuje, aj zvláčňuje pokožku. Takže ak ste zhaneli nejakú takú mist esenciu na pleť, táto od Claire's Fundamental Ampoule Mist je top. Ak by som si mala vybrať medzi týmito, asi by som si vybrala túto od Claire's, ale aj tá druhá je super. A čo týka esencie, spotrebovala som túto. Toto je od značky Dr. Sureko. Je to ich Vegan Kombucha Tea Essence. Toto je super vec tiež. Akože ja osobne, keď si vyberám kozmetiku, tak sa určite snažím naozaj ísť po tom, aké má tá kozmetika recenzie, aké má zložky, či sa to naozaj bude páčiť aj mne a vyhovovať mojej pleti. A toto bolo veľmi, veľmi ospevované aj u nás medzi skinfluencerkami a ja, keďže mám veľmi rada ten cream skin od značky Laneige a toto bolo prirovnávané práve k nemu, a tak som ju vyskúšala a musím povedať, že ak chcete esenciu, ktorá do istej miery nahradí aj krém, že je ozaj taká vyživujúca, zvláčňujúca, toto je fakt super. Určite, keď prídu chladnejšie mesiace, tak si ju zadovážim opäť. Toto bolo fantastické. No a momentálne používam túto esenciu, alebo teda bola sa to, že toner, ale viac menej je to to isté. A toto je od značky Cosarex a je to ich Propolis Synergy Toner. Tiež krásne hĺbkovo hydratujúci. Ja som veľkým fanúšikom takých, že medových produktov alebo produktov s výťažkami z medu alebo propolisu. A tento toner je vynikajúci, je ľahší ako toto, ale rovnako krásne hydratujúci. Mne sa veľmi páči a tiež sa mi nemíňa tak rýchlo. Je trošičku taký
hustejší, keď si ho aplikujete. Nie taký, že by to už bolo sérum, ale niečo medzi sérum a úplne že vodičkovou esenciou. Toto je super. Keby som ich mala porovnať, myslím si, že sa mi páčia obidva rovnako. Toto možno skôr na nejaké že chladnejšie mesiace, keď bude moja pokožka o mnoho suchšia. Ale toto celkovo by som povedala, že celoročne by som bola OK, keby som mala iba tento produkt. OK, poďme sa rozprávať o sérach. Som sa rozbehla teraz, akože nemám veľa času na nakrúcanie, lebo zajtra ideme na dovolenku. Takže sa to snažím riadne všetko porozprávať rýchlo. Dúfam, že sa to bude dať počúvať. Séra, ktorú som spotrebovala, sú tieto dve. A jedno je od značky Glow Recipe Avocado Ceramide Recovery Serum. A druhé je od značky Honest, toto je ich vitamín C Face Serum. Ak zháňate vitamín C serum, jedno z takých top najlepších, aké som vyskúšala, je určite toto od Honest. Rovnako je krásne hydratujúce a vyživujúce a tiež ponúka posilnenie a rozjasnenie pleti vďaka tomu C-čku. Toto ináč tiež majú na tom Anemone Garden, keby náhodou niekoho zaujímalo. Toto serum od značky Glow Recipe som veľmi chcela vyskúšať. Čo sa týka konzistencie, čo sa týka hydratácie, čo sa týka nejakej výživy, je fantastické, ale mám s ním dva zásadné problémy. Jeden z nich je to, že má trošku výraznejšiu vôňu, krásnu na druhej strane, vonia ako uhorka, ale je trošku výraznejšia. A druhá vec je to, a to je teda zásadný problém, prečo by som si ho nekúpila opäť. Je to drahé, máte toho tam málo a minie sa to rýchlo. Takže podľa mňa sa to až tak neoplatí. Tie výsledky boli fajn, ale za tie prachy to podľa mňa nestojí. Avšak sérum, ktoré stojí za všetky prachy, podľa môjho názoru, a verím, že niektoré z vás si ho už aj objednali, lebo ste mi o tom teda písali, je toto sérum od značky Biosans, je to ich Squalane Copper Peptide Rapid Plumping Sérum. Ja som veľkým fanúšikom peptidov medí v sérach, ako som minule spomínala, keď som vám dávala recenziu na toto sérum. Peptidy medí sú super práve na posilnenie už trošku starnúcej pleti. Mám 36, už mi to treba. A toto sa mne osobne veľmi, veľmi páči. Je to jedno z tých sér, ktoré naozaj, keď nepoužívam, tak si všimnem, že moja pleť je suchšia a viac vráskavá. Hej? Takže toto by som určite odporúčala. Stojí to dosť veľa, ale je tam 50 ml. Toto je iba 30. Toto je iba 30. Čiže to som tak za 2,5 týždňa spotrebovala. Toto sa mi nemíňa až tak rýchlo, lebo v podstate na jedno použitie ho nepotrebujete až tak veľa. Je tam aj squalan, takže je trošičku možno výživnejšie, nie až také gelíkovo-vodičkovité ako napríklad to C-čko, ale mne osobne vyhovuje veľmi. A potom tu mám spotrebovaný krémik na oči od značky Claire's. Toto je ich Fundamental Nourishing Eye Butter. Vlastne to je asi, predpokladám, že sérka aj s tou mist, lebo je to rovnako to vyzerá. A asi to bude z toho istého radu. Ľahulinky, veľmi krásne hydratujúci očný krém. Ak chcete niečo fakt ľahulinké na leto, čo iba pekne vyživí pokožku okolo očí, určite by som mohla odporúčať, ale nečakala by som od takéhoto krémiku nejaké extra zázraky. Celkovo od očného krému človek nemôže veľmi očakávať zázraky. To je taký beh na dlhé trate určite, čo sa očných krémov týka. Mne sa veľmi páčil. Teraz momentálne používam niečo trošičku viac výživné, ale zase nie také ťažké. A to je tiež od značky Biosans. Toto je ich Squalane Marine Algae Eye Cream. Ja som tento eye cream aj s tým sérom objednávala v takej výhodnejšej sérke alebo sete Scout Beauty. Nie som si istá, či ho ešte majú, ale ak áno, tak ho linknem pod týmto videom. Ja som tento krémik mala v mini verzii v minulosti a teraz ho mám vo väčšej verzii a veľmi, veľmi sa mi páči. A používam ho aj ráno, aj večer. Čo týka hydratačného krému, mám tu jedného spotrebovanca a toto nebude žiadna novinka. A asi vám budem liesť na nervy, pretože ja si toto kupujem za každým a keď sa mi to minie, tak mi to chýba. Toto je od značky La Roche-Posay, je to ich Lipicar Balm AP plus M. Pre kohokoľvek, kto má citlivú, extrémne suchú pokožku, ktorá nikdy ozaj je taká, že až bolestivo citlivá, toto je fantastická vecička. Používam to aj na tvár, väčšinou večer, nie ráno, lebo toto je dosť také, že ťažšie. Alebo na telo, na akúkoľvek časť tela.
Je to teda veľmi taký základný, nevoňavý, skôr výživný krémik, ktorý môže používať celá rodina a detičky. A tiež sa stará o kožný mikrobióm. Takže opäť ďalší vypotrebovaný, úplne, že som vyskvízovala všetko, čo tam bolo. A určite, lebo sa poznám, si kúpim ďalšie balenie. No a momentálne, keďže ho doma nemám, tak používam dva krémiky, jeden na deň a jeden na noc. Na deň používam tento od Summer Fridays, je to ich Cloud Dew Oil Free Gel Cream. O tom som vám už rozprávala aj v jednej recenzii nedávno, linkne vám ju sem do rožku hore. A vlastne aj vo videjku o rannej skincare rutine som vám ho spomínala. A tak ďalej, hej, akože pokiaľ sa mi niečo páči, tak to určite spomínam. Je to veľmi, veľmi príjemný, taký, že ľahulilinky gel krém, ktorý myslím si, že bude vyhovovať väčšine ľudí, či už máte mastnú pokožku, alebo zmiešanú, alebo suchú, podobne ako ja. Takže toto je môj denný krém a môj nočný krém, cez ktorý sa prepracovávam a už sa mi pomaličky tiež míňa, je tento od značky Pyeongchang Yul Black Tea Enriched Cream. Niektorá z vás mi nedávno písala na Instagrame, že či by som ho odporúčala. Áno. Tento je výborný, mne sa veľmi páči, ale je to určite taký, že viac výživnejší a hutnejší krém, preto ho používam na noc. A konzistenčne mi veľmi pripomína práve tento od značky La Roche-Posay. Takže keby ste náhodou mali skúsenosť s týmto, tak budete vedieť. Je určite taký viac výživný a na noc ako stvorený pre suchokožca, ako som ja. A keď už hovorím o krémikoch, spomeniem aj túto vecičku. Opäť niečo, čo som si kúpila už opakovane xkrát. Spomínala opakovane xkrát, lebo takto niekedy máte, keď nájdete niečo, čo vám vyhovuje. Ťažko sa od toho nejak odpútať alebo začnete používať niečo iné. A minula som tento Cicaplast Balm B5 od značky La Roche-Posay. A keďže som vám nechcela toľko piliť uši, tak som vlastne si robila taký research na mojom Instagrame. Také niečo občas tiež robím. Ak ma nesledujete na Instagrame, čekujte môj Instagram. A teda robila som si research a vy sami ste mi odporúčili vyskúšať vlastne rovnaký typ produktu, ale od inej značky a toto je Cical Fate od Aven. Výborný, opäť taký zinkový, veľmi hustý a hutný krém až mastička, ktorý je vynikajúci na akékoľvek podraždené časti, ak máte srbivú kožu alebo čokoľvek potrebujete skľudniť. Je to veľmi, veľmi fajn. By som povedala, že sú absolútne porovnateľné obidva tieto produkty, takže či chcete podporiť jednu značku alebo druhú, myslím si, že tento Aven je tiež super, ako hovorím, skoro rovnaké, možno to robia v tej istej fabrike. No a potom tu mám vypotrebovanú starostlivosť takú s aktívnymi látkami a to je tento produkt od značky Medic Aid, je to ich Crystal Retinal 3. Ja som tento produkt používala dosť dlho, by som povedala, že skoro až 3 švete roka, alebo tak nejak mi trvalo, kým som ho spotrebovala. Čo sa týka retinoidov, tento konkrétne retinal od značky Medic Aid je asi najviac efektívny retinoid, aký som použila a mne osobne nespôsoboval žiadnu iritáciu, alebo šúpanie, alebo akékoľvek vedľajšie účinky. Ale to musím povedať, že ja som ho používala niekoľkokrát do týždňa a keď som ho nepoužívala nejaký čas, tak som potom si dala po deň aj krémik, aby som to trošičku zjemnila tie účinky. Výborný, podľa môjho názoru, vynikajúci retinoid, ak zháňate nejaké takéto, že jednoducho zohnateľné, normálne, že objednám v obchode, nie nejaké ako, ja neviem, tretinoiny podpultové, kde sa to zháňa, ja neviem. Takže tento, podľa môjho názoru, je fantastický, majú aj nejaké vyššie levely, ja som si teda vyskúšala túto trojku a bola som spokojná. No a momentálne retinoid, ktorý doma mám, je opäť od značky Medic Aid a toto je taký, že olejčekový retinoid, je to retinol 3TR, alebo teda Supercharge Vitamin A Serum. Myslím, že som toto dostala v nejakom goodie bag o Sculpt Beauty, čo je celkom fajn, lebo som si nemusela retinoid žiadny kupovať. Medic Aid je značka, ktorá myslím si, že celkovo na trhu s kozmetikou bola medzi prvými, ktorá robila práve produkty s obsahom retinoidov. A myslím si, že to už majú celkom také, že podchytené. Tento je veľmi fajný, to olejček používam ho vždycky ako posledný krok.
v mojej skincare rutine pár kvapiek, 3-4 kvapky mi absolútne stačia na celú pleť, takže aj takéto menšie balenie mi podľa môjho názoru vydrží dosť dlho. Nie je to také efektívne ako ten retinál, to musím povedať, ale myslím si, že v rámci nejakých retinoidov, pokiaľ chcete niekde začať alebo chcete niečo také, že jemnejšie, menej intenzívne, tak tento môžem určite odporúčať tiež. No a keď už hovorím o olejčekoch, spotrebovala som tento olejček od značky Pestle & Mortar, je to ich vitamín C Two Face Serum. Toto bol veľmi zaujímavé serum, ktoré má vlastne také, že dve priehradky a máte tam aktívnu zložku vitamínu C, ktorá po zmiešaní, keď si to aplikujete, sa stane aktívnou. Mne sa tento produkt páčil, ale na druhej strane musím povedať, že pokiaľ ide o vitamín C sérum, skôr preferujem také, že ozaj sérum, nie olejčekové sérum, ako napríklad ten Honest, ktorý som spomínala pred chvíľou. Takže toto bolo fajn, ale ja som skôr človek, ktorý na noc C-čko až tak veľmi nezvykne používať, teda no používal som ho, lebo toto som chcela spotrebovať. Ale skôr preferujem buď olejček, ktorý je taký, že iba ukľudňujúci, hydratujúci, ako napríklad skvalan olejček, alebo potom mala som ešte ten retinoid, ktorý je tiež v olejčeku, takže dosť dlho mi to trvalo spotrebovať, ale to takým spôsobom, že už som vlastne to aj chcela spotrebovať kvôli tomu, že som sa bála, že sa mi to pokazí. Veľmi fajn, pokiaľ preferujete C-čko v olejčeku, ak si na tom podobne ako ja, skôr by som odporúčala ten Honest C-čko. A čo sa týka nejakého takého výživného a ukľudňujúceho olejčeka, ktorý používate na noc, momentálne som si zadovážila tento olejček od značky Galinée. Ako som spomínala, som veľkým fanúšikom tejto značky, už som od nich vyskúšala, myslím, že zo skincare skoro všetko. Tie produkty na vlasy ešte nemám odskúšané, ale určite v budúcnosti by som chcela niečo skúsiť, lebo sú fajn na pokožku hlavy. A tie tielové veci sú úplne že mega. Dokonca tu mám ešte jeden spotrebovaný od nich. Myslím, že to bola novinka minulý rok a to je vlastne taký, že ukľudňujúci olejček s probiotikami, ktorý je pre veľmi, veľmi citlivú pleť. Takže sa veľmi teším, že ho teraz budem môcť vytasiť. No a potom, čo sa týka spotrebovaného produktu, tu mám toto, čo myslím si, že nemusím až tak veľmi predstavovať. Toto je SPF-ko od značky Beauty of Yourself, je to 50-ka, jedno z top, naozaj top SPF-iek, takých ľahučkých, hydratujúcich, vyživujúcich, veľmi príjemných SPF-iek, takých každodenných na pleť. Určite odporúčam, hej, akože to není o čom. Momentálne mám doma dve nové, hej, jedno už je v celku obité, lebo som ho mal na festivale. Toto je od značky La Roche-Posay Antelius UV Mune 450+. A toto by malo byť to SPF-ko takéže s chemickým filtrom, ktoré má ale v sebe ešte nejaký pridaný filter. Vraj veľmi efektívny voči UVA žiareniu. Toto je príjemné SPF, trošku by som povedal, že také výživnejšie, ťažšie, aj keď je to také tekuté. Mne osobne trošku prekáža tá taká chemická vôňa, akože nie je parfumované, ale tá vôňa je taká kozmetická, dosť výrazná, ale je fajn. Taktiež sa mi páči, že má také mini balenie, takže si ho môžete zobrať kdekoľvek so sebou a hodiť na ramienka, alebo kdekoľvek, ja neviem, na dekolt a podobne. A teda toto je fajn SPF-ko, nepovedala by som, že top pre mňa. No a momentálne tento týždeň som dostala túto novinku od značky Naked Sundays a toto je SPF 50+, Collagen Glow 100% minerálny sunscreen. A ja úprimne som v živote vyskúšala iba pár SPF-iek čisto s takýmto že minerálnym filtrom. Obyčajne sú extrémne ťažké a biele, akože omietka, totálna omietka, hlavne pri 50-ke. Toto je veľmi zaujímavý produkt. A nie je to také, že ľahulinké, ako zvyknú byť niektoré tie korejské SPF-ka, určite nie. Má to taký trošičku hnedastý oteň, ale to vlastne napomôže tomu SPF-ku, aby sa pekne vpilo do pokožky a nezanechalo žiadny taký, že biely povlak. Je viac výživné, určite také zmekčujúce a zjemňujúce na pleť, ale tak akože pokiaľ naozaj chcete niečo také ľahulinké, nebude to asi pre vás.
Avšak na druhej strane myslím si, že zo všetkých tých minerálnych SPF je toto asi najlepšie, aké som vyskúšala. Čiže ak ste zrovna jeden z takých ľudí, ktorý nemá rád nejaké tie chemické SPF-ka, ale preferuje takéto minerálne, toto je ozaj super. A to ináč tiež majú na tom Anemone ako novinku. Rovnako ako túto vec, toto je podľa mňa mega. Naked Sundays SPF 50, taký sprej na znovu aplikáciu SPF. Ja mám doma vlastne 1 minútý tento sprejík a druhý ešte v polovičke tento sprejík. To je to isté, je to Yantelios Invisible Easy Application, taký ten sprej na tvár anti-shine, ktorý je fajn. Avšak pri tomto, keď to nastriekate, ak ste ho mali, budete vedieť, keď to nastriekate, tak je to také trošku dusivé, hej. Máte pocit, že musíte utekať hneď preč z tej miestnosti, kde ste to striekali, lebo keď sa náhodou nadýchnete, tak vás to udusí. A zrovna tá anti-shine zložka pre mňa osobne je trochu vysušujúca. Napriek tomu mám dva, lebo som ich kúpila v nejakej takej, že akcii, dva za nejakú lepšiu cenu. A vtedy sa zrovna nedali nejak zohnať. Toto je úplne, že iný štýl produktu podľa mňa, lebo je to krásne hydratujúce, je to tiež SPF 50+, a na druhej strane je to krásne také príjemné na aplikáciu. Je to pre mňa osobne ako taký, že fixačný sprej, ako ten, čo mám od značky Milk, fixačný sprej plus SPF. Veľmi, veľmi fajn. Myslím si, že celkovo na trhu takýchto typov SPF je veľmi málo, takže ak ste náhodou zháňali na leto niečo také, že idete napríklad z roboty a viete, že budete na slnku alebo čo, tak na takú znovu aplikáciu aj ten sprej je fajn, je nejaký taký, že veľmi veľmi taký, že by vás osprchoval alebo čo. Toto je top. A okrem iného, toto SPF-ko nemá žiadnu vôňu, akože absolútne žiadnu, a toto vonia veľmi jemnú linku ako uhorka. Ako som spomínala, uhorková vôňa je môj kryptonit. Ja milujem vôňu uhorky. Zrovna v lete je to také osviežujúce a príjemné. Potom tu mám spotrebovaný samoopaľovák. Toto je od značky Saint-Tropez, to som mal minulý rok. Je to vlastne ich Self Tan Purity. Toto je taký samoopaľovák v spreji, ktorý si nastriekate na tvár a na dekolt a potom máte krásnu opálenejšiu pokožku. Podľa mňa ten juice vo vnútri, ale ten samotný produkt je veľmi dobrý, veľmi efektívny. Vonia pekne tak akože letne, by som povedala, tak ako dovolenka. Tá vôňa ma vôbec nepodráždila, čo je tiež fajn. Avšak na druhej strane ten sprej je úplne na prd. Pardon, hej, ale fakt je ten, že ja som to musela ozaj si aj vpracovať do tej pokožky potom, ako som to nastriekala, lebo mi to nechávalo kadejaké také, že kvapôčky. Takže produkt super, obal nie až tak super. Momentálne používam vlastne rovnaký produkt ako hento, ale teda od inej značky, toto je od Luna Bronze a je to ich Illume Tanning Mist. O dosť lepší sprej, rovnaké účinky a tento nevonia. Vonia trošku niečo, tak mini pidi, minimálne tam je, ale podľa mňa tá vôňa alebo nejaký parfém tam nie je až taký výrazný. Nie je tam parfém, je tam nejaký orange blossom alebo výťažky z mandarinky. Toto sa mi lepšie páči, aj ten sprej tam lepší. Nechcem to veľmi sprejovať, lebo tu mi to tu zašpiní. Ale vidíte, že ten sprej je o dosť lepší. No teraz mi to na nohu padlo, takže budem mať opálenú nohu. Toto sa mne osobne viac páči, opäť z Anemone všetko. Vlastne z toho e-shopu, ak by ste teda chceli využiť môj kód, bude označené v popisku pod týmto videom, ale teda pozor, dnes je posledný deň, takže dúfam, že to stihnete a nebudete mi písať, že nejde mi kód. Lebo to sa stáva, hej, to sa obyčajne stáva. No a potom tu mám tento produkt, čo sa týka sprcháča. Toto je opäť od značky Typology, teda tej francúzskej značky, ktorú som spomínala úplne na začiatku. Toto je ich Glycolic Acid Tea Tree Extract Shower Gel. Výborný shower gel, teda aspoň mi sa páčil. Vonia ako tea tree, teda ak tú vôňu nemáte radi, asi nebude pre vás. Ale ak máte akékoľvek nejaké problematické časti alebo zvyknete mať tú keratózu pilaris na rukách, tak to tiež môže pomôcť, keďže tam máte tú exfoliačnú kyselinu a tiež aj tea tree.
Podľa mňa super sprcháč, ako som hovorila na začiatku, musíte si viacero veci objednať, aby ste mali zadarmo shipping z toho francúzskeho e-shopu, takže dobre sú tie veci. Mne sa veľmi páčili, vlastne keď už o tom hovorím, mám tu aj tento telový krém od nich, je to ich 10 ingredient body moisturizer. V podstate tie produkty od Typology sú veľmi, veľmi jednoduché, také, že základné ingrediencie, ale aj funkčné. Určite by som skôr odporúčala ten sprchač ako ten krém. Ten bol taký, že basic. Veľmi, veľmi basic. Fajn, ale basic. Pekný obal, všetko má od nich pekné obaly, také minimalistické, ako to ja mám rada. Ale celkovo by som povedala, že toto je OK. Čo týka produktov, ktoré momentálne používam, na sprchovanie používam vlastne tento Galinej, to som pre chvíľku spomínala, to používam na celé telo a na hydratáciu, a to som spomínala v minulom videu, na hydratáciu tela aktuálne používam toto body butter, je to od značky Kopari Ultra Restore Body Butter, krásne, také vyživujúce, už som skoro na konci, vyživujúce body butter, čo som si kúpila, keď myslím, že mali zľavy na Cult Beauty, tak som si toto zadovážila. Vynikajúce aj na zrovna oholené nohy, lebo to je vec, ktorá je pre mňa dôležitá, aby to nejak neštípalo, keď si to aplikujem po oholení, alebo čo. Toto je mega, toto je mega. No a poslednú vecičku, ktorú tu mám spotrebovanú, je opäť od značky Galinej, a toto je ich hand cream, môj najobľúbenejší hand cream. Myslím si, že cena výkon, čo týka tohto krému na ruky, je, ako ja už som mala asi 4, hej, mala som už 4. Krásne vonia, veľmi, veľmi príjemne, ja si to pripomeniem. Ja mám rada voňavé krémy na ruky kvôli tomu, že ja si vždycky dám krém na ruky pred tým, ako si idem ľahnúť. A potom mi to tak ako keby navodzuje ten spánok, alebo čo. Celý rituál robím pred spaním, lebo ja mám problém zaspať. Je to rovnako teda probiotická značka, ktorá sa stará o veľmi citlivú pleť. Dokonca aj ich telové mlieko som už mala dvakrát, to je tiež výborné, ak hľadáte niečo také ľahučké, čo sa krásne vpije a ľahko rozotiera. Tie produkty na telo od Galinej sú mega. Momentálne používam tento produkt. Toto je od českej značky Kvetu a je to ich bylinný balzám na ruce. Kvetu je značka založená tými istými ľuďmi, ako založili aj Honest. Ich produkty sú skôr zamerané na také každodenné, no síce Honest sú každodenné, ale toto sú také, že jednoduchšie, trošičku jednoduchšie prírodné produkty. A tento je vlastne taký skôr hutnejší alebo také mastnejšie masielko. Mne sa veľmi páči, vonia krásne tak bylinne a má tam nejaké esenciálne oleje. Mne osobne esenciálne oleje až tak na ruky a na telo nevadia. Na pleť to je úplne iná story. Ale toto je veľmi fajn. Ja ho používam aj na nohy, aj na ruky. A určite sa mi páči. Nie som si istá, či by som si ho kúpila, lebo je to také ťažšie. Trošku. Ale ak máte veľmi také suché, popraskané ruky, tak môže zafungovať. OK. Tak to by bolo všetko. Dúfam, že sa vám takéto video páčilo. Ak áno, tak mi dajte like. Ak ste tu noví, určite sa pridávajte na odber. Nové video publikujem každú nedeľu o 9 ráno. A teraz som si spomenula, že na budúcu nedeľu nebude každá nedeľa, lebo na budúcu nedeľu veľmi sa ospravedlňujem, ale nestíham pred dovolenkou nakrútiť dopredu ešte ďalšie video a postrihať ho a naplánovať ho. Takže na budúcu nedeľu si dám break, budem na dovolenke, ale ak by ste chceli čokoľvek sledovať, čekovať odo mňa, tak ma sledujte na mojom Instagrame a vidíme sa až o 2 týždne. Ak máte skúsenosť s ktorýmkoľvek produktom, ktoré som nespomenula a chcete vyjadriť svoj názor, určite napíšte do komentárov pod týmto videom. Ak by ste chceli využiť môj kód Tina Leto na Anemone Garden, dnes máte poslednú šancu. Ak ste ho náhodou využili, dúfam, že budete spokojní so svojím výberom a budete si svoje nové kúsky užívať. Ja sa s vami na dnes lúčim, majte sa krásne a vidíme sa na budúce. Čau!